Ahojte! Toto video je poskladané z fotiek, ktoré sme spravili na našej dovolenke v Rumunsku v minulom roku 2022. Pripravte si občerstvenie, táto prezentácia má zvyčajne niekoľko hodín. Síce to nebol vtip, ale skúsim to pre tentokrát urýchliť. Poďme na to! Takže išlo o našu úplne prvú motodovolenku a ako cieľ sme si zvolili Rumunsko. Už sme tam párkrát boli, no tentokrát sme sa rozhodli ísť našimi mopedmi Aprilia Classic 50. Tu je mapka, čo sme približne zvládli prejsť. Možno sa pýtate, prečo je koniec trasy v Rumunsku. No, žiadne predbiehanie, ku všetkému sa dostaneme. Poďme na to! Pôvodne sme mali v pláne vyraziť v pondelok, no počasie bolo naozaj strašné a my sme nechceli moknúť hneď od začiatku. Vyrážame preto v utorok okolo obeda smer Maďarsko. Cieľom dňa bolo prejsť čo najďalej a my sme sa dostali niekde po mesto Solno. Na poslednej slovenskej pumpe sme si dali obed, teda hotdog, porozprávali sa s milým pánom, ktorý nám odporúčil neprespávať v blízkosti maďarsko-rumunských hraníc kvôli utečencom a pokračovali sme ďalej teda na slovensko-maďarskú hranicu, ktorá bola vzdialená už len niekoľko metrov. V Lidli sme si v Solnoku kúpili niečo pod zub a zháňali sme ubytovanie, lepšie povedané miesto pre stan. Nakoniec sme sa usídlili v akejsi agatovej mladine za polom, kde bolo asi tak 1 000 000 zajacov a nedaleko nejaká usadlosť, odkiaľ aj v noci bolo počuť spev. Na večeru sme si ešte uvarili palacinkovú polievku a za jemného dažďa ideme spať. Dnes sme prešli 296,5 km. Cieľom druhého dňa je dostať sa do mesta Hunedoara. Budíme sa do hmlistého počasia a tuto bude aj jedno z mála videí, ktoré sme teda natočili počas dovolenky. Na raňajky sme si spravili kávu, dali sme si sladké pečivko ešte z Lidla a pokračujeme teda do Rumunska, do Hunedoáry, kde si chceme pozrieť aj hrad, ale to až na ďalší deň. Takže dobré ráno, žerem ako komár, fuj. Ešte aj teraz ráno. Dobré ráno, toto je naše miesto, kde sme spinkali, tu sú naše motorečky, tam je pán Puk vo vecku, ale to vám no dobre, sú tam aj tie servitky na zemi, to nevadí. A tu je náš stan, už sme si zbalili spacáky, tuto sú všetky veci a tuto je jeden votrelec, čo nás prišiel v noci strašiť. Pukancovi chcel zjesť hlavu, fuj, aký si je stočený. No a vyspali sme sa asi celkom fajn, boli tu bažanty a teda nie pri nás v stane, ale asi kde si na poli. Používame mapy CZ, no a tie dnes teda hviezdili. Najskôr nás povodili po polných cestách, ale musím uznať, že to bolo o pár kilometrov menej ako po tých hlavných a potom nás doviedla na rumunskú hranicu, no neodvážili sme sa ňou prejsť, keďže sme videli, že je uzatvorená a hľadali sme nejakú otvorenú. Vrátili sme sa asi 20 kilometrov a našli sme otvorený hraničný prechod. Vitajte v Rumunsku! Na pumpách tankujeme a dávame si niečo na obed. Tieto parádne zemiaky boli naozaj výborné, aj keď Mirčov pohľad tak úplne nevyzerá. Následne vyrážame z pumpy, alebo teda nevyrážame. Moja motorka neštartuje a tak Mirčo čistí môj karburátor. Po rýchlej oprave je všetko v pohode, ideme ďalej. Podvečer sme v meste Hunedoara išli ešte do Kauflandu kúpiť si niečo na raňajky a hurá na ubytovanie. Teda hurá opäť najskôr vyčistiť môj karburátor, rovno vymeniť aj palivový filter a až teraz na ubytovanie. V Rumunsku boli ubytka celkom lacné a tak sme sa rozhodli prespať túto noc v posteli. Tretí deň je cieľom hrad Hunedoara, mesto Alba Iulia a časť Transalpíny. Ráno sa budíme do pekného dňa, dáme raňajky, ideme sa prejsť do bankomatu, trošku si obhliadneme mesto a hurá na hrad! Musím uznať, že tento hrad ma úplne dostal. Je úžasný a veľkolepý. Po zakúpení nepríliš drahého vstupného sa v ňom môžeme pohybovať ako chceme a kochať sa jeho krásami.
Odporúčam navštíviť aj Mučiareň za príplatok pre ľudí, ktorých to zaujíma. Po prehliadke hradu sa presúvame do mesta Alba Iulia, ktorého historická časť má tvar hviezdy. Mesto je pekné, je tu čo vidieť a mne osobne sa páčila prítomnosť sôch, ktoré úžasne dotvárali atmosféru mesta. Po prehliadke mesta sme sa stavili na nákup na večeru a na nanúk, no a Mirčo si nemohol vybrať lepšie. Čo vám to pripomína? No nič, pokračujeme ďalej na Transalpínu plný očakávaní, ako pôjdu naše motorky do kopcov. Hneď po pár metroch stojíme a fotíme prvú priehradu. Je to krása. Po pár kilometroch sme narazili na veľa blata na ceste ako dôsledok silných dažďov. Ešte, že sme si zaobstarali interpuky, teda interkomy a Mirčo mi to mohol dať vedieť dopredu, keďže to bolo rovno za zákrutou. Ďalej si užívame kľukaté cestičky, až sa dostávame ku priehrade, kde si dávame langoš a ja pomaly začínam stresovať, kde budeme spať, keďže je dosť hodín. Všimla som si, že z mostov je najkrajší výhľad a preto pomaly na každom moste stojíme a fotíme motorky s naozaj úžasným výhľadom. Za jedným mostom Mirčo zbadal cedulku kazáre, teda ubytovanie, a my odbáčame a čakáme, čo to bude. S tetou sme sa veľmi nevedeli dorozumieť, teda ja som s ňou kecala riadne, ona po rumunsky a ja som prikyvovala, a tak sme sa dohodli, že si u nich postavíme stan. Dnes sme najazdili približne 170 km. Večer sa ešte prechádzame na dno priehrady, uvaríme si polievočku a dobrú noc. Teda dobrú. Po pár hodinách, teda asi po hodine, som sa zobudila na to, že mi mrznú nohy, ruky a ja, čo som chcela ísť spať v kraťasoch a v tielku, našťastie som išla spať teda aspoň v tričku a v teplákoch, si obliekam mikinu, bundu, nohavice, ďalšie ponožky a krčím sa do spacáku a dúfam, že už bude ráno. Naozaj bola zima. Dobre mrazivé ránko! Ešte o 8:30 bolo vonku 6 stupňov Celzia. Obaja sme dobrovoľne vstali už o 6:00 a išli sme sa prejsť, nech sa trošku zohrejeme. Dnešnú kávu varíme radšej v stane. Možno keby som večer menej prikyvovala, zistili by sme, že sme mohli spať aj v chatke, nielen v stane, ale nevadí, bol to zážitok. Cieľom dnešného dňa je prejsť časť Transalpíny, vrátiť sa na cestu 7A a dojsť do mesta Kartišoara. Keď vyšlo slnko, začalo sa príjemne oteplovať a kravy, ktoré boli hnané okolo nášho stanu už o 5:00, nám papajú stan. Ešte fotka s domácim miláčikom Brunom a kocúrikom a poďme zas na cestu. Na nedalekom parkovisku sme sa rozhodli, že prejdeme len na najvyšší bod Transalpíny a vrátime sa naspäť na cestu 7A. Nevedeli sme, či nám ale vydá benzín, tak sme si 10 litrov kúpili od českých susedov na parkovisku. Moja motorka neštartovala, museli sme vymeniť sviečku a čo musím zdôrazniť, Mirčo ma upozorňoval, ako mám jazdiť dolu kopcom, že mám pridávať a tak ďalej, aby som nezadrela motor. Prečo to zdôrazňujem? Nebuďte nedočkaví. Ďalej sme sa štverali Transalpínou a užívali si neskutočné výhľady. Fotka somárikov nesmie chýbať. No a tu sme to otočili naspäť na cestu 7A, čo bola super voľba, pretože tá cesta bola plná krásnych výhľadov, priehrad, zákrut a hlavne bola takmer prázdna.
Kúsok od ubytovania sa nám naskytovali takéto nádherné výhľady a my sme už len pozerali, kadiaľ zajtra pôjdeme hore na Transfagarasan. Túto noc spíme v dedinke Kartišoara, kde je zvykom, že v noci sa vracajú krávy po ceste, ani nevieme kam. Nás ale fascinuje, ako sami od seba vedia, kam majú ísť a nikto ich neženie. Máme aj krátke videjko, tak keby ste nevedeli, čo je to naozaj za zvieratá, bude to tam spomenuté. No a názor, či sa naozaj tých kráv bal Mirčo alebo ja, si spravte sami. Toto sú krávy. Tam sú ďalšie krávy. Je ich veľa. Nestihli sme ich na motorke našťastie, lebo Mirčo by sa zase bál, už mi dnes trepal, že naberú ho na rohy, rozparajú mu srdce a tak. Počula som to cez Interpuk-puk. A tak. Takto sú asi neškodné. Dnes sme najazdili približne 250,5 km. V Kartišoare sme mali naozaj krásne ubytovanie a hlavne bolo v teple. Ešte sme opravili moje brašne, navečerali sme sa a hurá spať. Cieľ dnešného dňa bol úplne jasný. Prejsť Transfagarasan, stretnúť medveďa a navštíviť mesto Bran. Tí, ktorí ma poznajú, presne vedia, ktorý cieľ sme nesplnili. Na raňajky sme si dali kremvuršty s mustardom, teda párky s horčicou a hurá na cestu. Od začiatku sme boli trochu nervózni, ako to pôjde, no s prvými výhľadmi bola nervozita preč a my si užívame úžasnú cestu. Množstvo zákrut a pohľad na nádhernú krajinu všade naokolo. Keď sme vyšli hore, zastavili sme sa pri jazere a pozerali sme zhora na cestu, ktorú sme úspešne zdolali. Zrazu niečo silno trúbi a už len vidím uja, ktorý sa spúšťa na lane. Zistujem cenu, máme 31 lei a spustenie na Tyroliane stojí 30. Voľba bola jasná, nekúpime si jedlo, kúpim si zážitok. Teta letí. Let's go of your feet. Okay. Pri klesaní sme dokonca obiehali auto, čo sa nám moc často nestáva. Fotíme výhľady a hľadáme medveďa. Cesta okolo priehrady už nie je až tak kvalitná, ale aj tak si jazdu užívame. Na priehrade Vidrarum je veľa ľudí, chvíľu sa prechádzame a ideme ďalej. Na benzínke tankujeme a dávame občerstvenie a teraz už musí byť jasné aj tým, čo ma nepoznajú, ktorý cieľ sme nesplnili. Stretnúť medveďa na Fagarasane zostáva naďalej len mojím snom. Ďalej sme pokračovali do mesta Bran po úžasných kľukatých cestičkách a len tak sme sa obišli s dažďom. Túto časť sme nazvali rumunským Švajčiarskom, síce sme tam nikdy neboli, ale z fotiek to tak vyzerá. Na vyhliadke nám pán ponúkol paragliding, no už sme nemali peniaze. Rozprával nám o jeho motorke Apríli a o problémoch s elektrinou a či my sme také problémy nemali. Vtedy sme spokojne odpovedali, že nie a že všetko funguje ako má. Túto chvíľu si tiež dobre zapamätajte. Kúsok pred Branom máme ubytovanie, na večeru sme si odskočili do mesta a poďme spať. Prešli sme 214,6 km.
Keďže nám na ďalšie dni už hlásili škaredo, rozhodli sme sa, že nepôjdeme až k moru, ale otočíme sa naspäť domov. Dnešným cieľom bolo pozrieť si Brašov, možno zoo a uvidíme čo ďalej. Nejako sme sa neponáhľali, dali sme si raňajky, no a pri odchode nám majiteľ ubytovania zaželal druh von, teda šťastnú cestu, no a my sme sa vydali na cesty. Mirčovi ale nechcela naskočiť motorka, tak sa rozhodol, že skúsi vyčistiť karburátor. Špiny tam bolo poriadne, ale nebola to jediná závada. Po rozobratí valca zisťujeme, že už mal naozaj dosť a mení ho teda za druhý. Mirčo je celkom smutný, keďže sme zistili, že starý valec bol väčší a menil ho za originál za 50. Prišlo sa nás na pomoc opýtať niekoľko ľudí, čo išlo okolo a všetci boli naozaj príjemní. Pán odvedľa nám podal vodu na umytie sa a taktiež hrušky, aby sme neboli hladní. Pokračovali sme ďalej a po 5 kilometroch stojíme na pumpe. Musíme tankovať. Tam ale Mirčova motorka už zase nejde. Zastavil sa pri nás aj pán s menom George, ktorý mi dal aj jeho číslo, keby potrebujeme pomôcť a presunuli sme sa na ubytovanie 250 metrov od pumpy. Zajtra nás bude čakať ťažký deň pri opravách motorky, no a večeru sme si nestihli ani odfotiť, ale bola výborná. 7. deň dovolenky má jasný plán a to spojazniť Mirčovú motorku. Na ubytovaní nám dovolili nechať si veci na izbe, koľko budeme potrebovať a mohli sme opravovať na dvore. Mirčo sa rozhodol pre kompletnú generálku motora, keďže včera na pumpe nič nepomáhalo a iskru sviečka hádzala, takže problém s elektrinou sme vylúčili. Aby toho nebolo málo, niekto sa v tom motore rozhodol prevrtať ložisko na väčšie a aj keď sme mali všetky náhradné diely podľa nášho druhého motora, väčšie ložisko sme museli zháňať. Volala som spomínanému Georgeovi, ktorý sa naozaj snažil pomôcť ako len mohol a poradil mi ísť sa spýtať do servisov na okolo, že možno budú vedieť objednať. V servise asi 6 km ďalej mi pán povedal, že rovnaké ložisko tam vie mať za týždeň a po mojom zúfalom pohľade mi povedal, že od inej značky ho tam môže mať približne do 2 hodín. Bol veľmi milý, chcel nám požičať aj náradie, daroval nám čistiaci sprej, no naozaj úžasný človek. Motorku sa podarilo zložiť, no stále neštartovala. Potom Mirčo znova pozrel sviečku a zistil, že iskru občas hádže a občas nie. Rozhodol sa teda vypojiť akýsi káblik, ktorý slúži na to, aby vypol iskru, keď chceme vypnúť motor. Vraj chcípak. A motorka išla. Trvalo mu asi 8 hodín, kým prišiel na závadu, ale má kompletne spravený na novo motor. Večer za nami prišli moji rodičia, ktorí mali cestu z Bulharska, spolu sme dali večeru opäť v Brane a šťastní ideme spať. Cieľom ďalšieho dňa je pozrieť si mesto Sigišoara a dostať sa do mesta Turda. Našimi sme si dali spoločné raňajky a hurá na cesty. Motorky frčia, tak poďme na to! Sigišoara je krásne historické mesto a zároveň je to rodisko Drakulu. Veža, na ktorú sa dá ísť pozrieť, je zároveň malým múzeom a nájdete tam množstvo zaujímavostí, ako napríklad rôzne zdravotné pomôcky, predmety, maketu celého mesta a hore vás čaká super výhľad. V dome, kde sa narodil Drakula, je spravená Drakulova izba, od ktorej sme čakali trošku viac. Vlastne tam len leží ujo v truhle a môžete sa s ním odfotiť.
Na obed sme si dali tradičnú rumunskú pochuťku, fazuľu v chlebe a potom už pokračujeme ďalej do Turdy. Po ceste dávame nepremoky, lebo nám začalo pršať a pokračujeme do Kauflandu v Turde. Osudová chyba bola, keď som Mirčovi cez interkom povedala, nech nechá miestne deti popridávať na jeho motorke. Jemu sa tento nápad od začiatku nepáčil, ale počúval ma. Dievčina tam zavalila plný plyn, zrazu len niečo strašne buchlo a my zúfali sme deti odháňali preč a pozerali motorku. Aj napriek snahe spojazniť ju a nesmiernej pomoci domácich sme sa rozhodli okolo 10:00 v noci, že nejdeme ďalej opravovať a ja idem poriešiť ubytko. Po ceste do kopca aj mne niečo silno buchlo v motorke a ja už som si len myslela, že je to niečo rovnaké. Motorky sme na noc nechali teda u jedného pána a na ubytovanie asi 1,5 kilometra do kopca sme sa presunuli pešo. Posledný deň sme už len čakali na odvoz motoriek. Na raňajky sme mali úžasnú omeletu a o spríjemnenie nášho sklamania sa postarali matičky. Moji rodičia sa pre nás vrátili z rumunsko-maďarských hraníc a motorky nám odviezol pán, čo bol na dovolenke dodávkou a viezol si tak svoju motorku. Zistili sme, že na mojej motorke len spadla reťaz a neštartovala preto, lebo som zabudla na sítič. Dovolenka to bola neskutočná, zážitky máme na celý život, to čo sme si chceli užiť sa nám naozaj podarilo. Škoda, že cesta domov nebola po vlastných, ale aj tak nás už čakali len roviny v Maďarsku a daždivé počasie.